tak veľmi dôležité, hlavne po tých posledných zápasoch, keď sa nám to nepodarilo dotiahnuť do víťazného konca, čiže dneska sme si pre toho tretieho tretinou povedali, čo treba a som veľmi rád, že sa nám to podarilo dotiahnuť dneska do úspešného víťazného konca. Tie zápasy sú vyrovnané všetky a aj na Sparte to bolo o jednom gole, čiže dneska zase to bolo o tom, kto to zlomí a ja som rád, že sa nám to podarilo. Ten druhý gól bol veľmi dôležitý a potom môžeme si to dosť postražiť do konca. Tak mysleli sme si, pretože myslím, že to bol Libor, ktorý tam išiel do brany a nebolo to úmyselne, že by to kopal do brany. Snažil sa tam pretlačiť a nastavil tam nejak nohu alebo on to trafil nohu, čiže boli sme si viac menej istí, že by to malo platiť. Určite áno, Marko tam výborne vybojoval puk a Ruža ma tam pekne videl, čiže patrí im obrovské ďakujem a ja už som to tam musel nejak dotlačiť, ale ako hovorím, pre nás sú dôležité tie víťazstva a na to sme sa dívali dneska, čiže je jedno, komu to tam padne, ale dôležité bude tá výhra vždy na konci. Dúfam, že nie. Dúfam, že to zdravie bude držať, ale je taká situácia, takže musel som sa nejak s tým vysporiadať.